Pozdravujem vás z rezortu 3 Pyramídy, ktorý sa nachádza v časti AHIA. Chcem vám predstaviť štúdio, ktoré má rozlohu 65 m². Začíname od bezpečnostných dverí. Presúvame sa do časti, ktorá bude slúžiť ako kuchyňa, kde už je tu taktiež predpripravená odpad, prívod vody, elektrika. Ďalšia časť je kúpeľňa, dosť priestranná, má prirodzené vetranie, taktiež veľká výhoda. A ďalej sa presúvame do izby, ktorá je dostatočne presvetlená. A prepojená s balkónom. Kde máte výhľad z časti na bazény a po ľavej strane na ulicu. Konkrétne toto štúdio stojí 33 000 eur a môžete si ho kúpiť aj na splátky na 2 roky s 40% akontáciou.